Záhrada zelených mierok. Kapitola 1. Začiatok novej éry, obdobie rokov 80 až 90. Časť 1. Mladý vedec. V 80. rokoch 21. storočia sa svet nachádza v období globálnej obnovy a transformácie. Technológie a príroda spolupracujú na vytváraní udržateľného a spravodlivého sveta. V tomto období sa stretávame s mladým vedcom menom Alex Novák, ktorý pracuje na projekte Zelené mierky. Alex bol od detstva fascinovaný prírodou. Vyrastal v malej dedinke obklopenej lesmi a riekami, kde trávil hodiny pozorovaním zvierat a rastlín. Jeho otec bol lesníkom a často ho brával so sebou na pracovné výpravy. Tam sa Alex naučil láske k prírode a pochopil jej krehkosť. Keď Alex začal študovať na univerzite, zistil, že jeho vášeň pre prírodu môže byť skombinovaná s jeho talentom pre technológie. Počas štúdia sa dozvedel o práci Anii a Daniela, ktorí sa stali jeho vzorom. Ich úspechy v oblasti technológie a ochrany životného prostredia mu ukázali, že je možné dosiahnuť veľké veci, ak sa spoja vedomosti a vášeň. Po absolvovaní univerzity sa Alex pridal k medzinárodnému výskumnému tímu, ktorý sa zameriaval na vývoj inteligentných senzorových sietí na monitorovanie ekosystémov. Projekt dostal názov Zelené mierky a jeho cieľom bolo vytvoriť systém, ktorý by poskytoval presné a aktuálne údaje o stave prírodných prostredí. Alex a jeho tím začali pracovať na vývoji prvých prototypov senzorov. Čelili mnohým technologickým výzvam. Museli vyvinúť senzory, ktoré by boli odolné voči extrémnym podmienkam, ako sú vysoké teploty, vlhkosť a mechanické poškodenia. Zároveň museli zabezpečiť, aby senzory boli dostatočne citlivé a presné na poskytovanie spoľahlivých údajov. Po mesiacoch intenzívneho výskumu a experimentovania sa im podarilo vytvoriť prvú funkčnú verziu zelených mierok. Tieto inteligentné senzorové siete začali monitorovať rôzne ekosystémy po celom svete a poskytovať údaje vedcom, politikom a environmentálnym organizáciám. Údaje získané zo senzorov pomohli identifikovať problémy v ekosystémoch a navrhnúť riešenia na ich ochranu a obnovu. Alex bol nadšený z úspechu projektu, ale uvedomoval si, že toto je len začiatok. Vedel, že technologické pokroky musia byť využívané zodpovedne a eticky, aby skutočne prispeli k ochrane prírody a zlepšeniu života ľudí. Preto sa rozhodol spolupracovať s medzinárodnými organizáciami na vytváraní etických smerníc a regulačných rámcov pre používanie nových technológií. Časť 2. Technologické výzvy. Alex a jeho tím čelili neustále novým technologickým výzvam. Senzory museli byť neustále vylepšované, aby boli schopné poskytovať ešte presnejšie a spoľahlivejšie údaje. Museli tiež riešiť problémy s prenosom dát z odľahlých oblastí do centrálnych databáz, kde by mohli byť analyzované. Jedným z najväčších problémov bolo zabezpečenie, aby senzory boli energeticky efektívne a mohli fungovať dlhé obdobia bez nutnosti výmeny batérií. Alex a jeho tím preto začali pracovať na vývoji nových zdrojov energie, ktoré by mohli senzory napájať. Experimentovali s rôznymi technológiami, ako sú solárne panely, veterné turbíny a dokonca aj biologické palivové články. Po mnohých mesiacoch výskumu a testovania sa im podarilo vyvinúť senzory, ktoré boli schopné fungovať na obnoviteľné zdroje energie. Boli malé, ľahké a odolné, čo umožňovalo ich inštaláciu v rôznych prostrediach, od hustých lesov až po púšte. Úspechy projektu Zelené mierky priniesli Alexovi a jeho tímu medzinárodné uznanie. Získali niekoľko prestížnych ocenení a ich práca bola publikovaná v renomovaných vedeckých časopisoch. Napriek tomu Alex vedel, že ich čaká ešte veľa práce. Svet čelil mnohým ekologickým a sociálnym výzvam a on bol odhodlaný prispieť k ich riešeniu.
Kapitola 2. Konflikty a kompromisy. Časť 1. Politické napätia. Technologické pokroky a úspechy projektu Zelené mierky priniesli aj nové politické napätia. Mnohé krajiny a korporácie sa snažili získať kontrolu nad senzorovými sieťami a využiť ich pre svoje vlastné záujmy. Alex a jeho tím čelili tlakom a hrozbám od mocných hráčov, ktorí sa snažili manipulovať a zneužívať technologické pokroky. Jedného dňa dostal Alex pozvanie na stretnutie s vysokým predstaviteľom jednej z najväčších energetických spoločností na svete. Ponúkli mu obrovskú sumu peňazí za prístup k dátam zo senzorových sietí. Alex však vedel, že takéto dohody by mohli ohroziť integritu projektu a jeho cieľov. Odmietol ponuku, čo vyvolalo vlnu nepriateľských reakcií. Časť 2. Etické dilemy. Alex si uvedomoval, že musí zabezpečiť, aby zelené mierky boli využívané zodpovedne a eticky. Spolupracoval s medzinárodnými organizáciami na vytváraní etických smerníc a regulačných rámcov, ktoré by zabezpečili, že technológie budú slúžiť na ochranu prírody a zlepšenie života ľudí. Jedným z hlavných cieľov bolo zabezpečiť transparentnosť a zodpovednosť pri používaní dát. Alex a jeho tím vytvorili platformu, ktorá umožňovala verejný prístup k údajom a analýzam zo senzorových sietí. To umožnilo občanom, vedcom a organizáciám sledovať stav ekosystémov a prijímať informované rozhodnutia na základe aktuálnych údajov. Tento krok však vyvolal aj určitý odpor. Niektoré vlády a korporácie sa obávali, že verejný prístup k údajom by mohol ohroziť ich ekonomické záujmy a politickú moc. Alex čelil tlakom a výhražkám, ale bol odhodlaný stáť za svojimi princípmi. Vedel, že transparentnosť a verejná kontrola sú kľúčové pre udržateľnú budúcnosť. Kapitola 3. Hrozba sebazničenia. Pokračovanie. Časť 1. Ekologická kríza. Pokračovanie. Jedným z najväčších úspechov je vytvorenie globálnej siete ekologických rezervácií, ktoré slúžia ako útočiska pre ohrozené druhy a poskytujú priestor pre obnovu prírodných ekosystémov. Tento projekt získava podporu mnohých krajín a organizácií, ale čelí aj odporu zo strany korporácií, ktoré majú záujem o využitie týchto území na komerčné účely. Alex a jeho tím sa rozhodnú zorganizovať globálnu kampaň na zvýšenie povedomia o dôležitosti ochrany týchto rezervácií. Využívajú sociálne médiá, organizujú verejné podujatia a spolupracujú s influencermi a celebritami, aby získali podporu širokej verejnosti. Kampaň sa stáva virálnou a milióny ľudí po celom svete sa pripojí k výzve na ochranu prírody. Časť 2. Sociálne napätia. Sociálne napätia a nerovnosti sú ďalšou veľkou výzvou. Mnohé komunity sú stále zasiahnuté chudobou, nezamestnanosťou a nedostatkom prístupu k vzdelaniu a zdravotnej starostlivosti. Alex a jeho tím sa zameriavajú na vytváranie inkluzívnych projektov, ktoré poskytujú príležitosti pre všetkých bez ohľadu na ich spoločenské postavenie. Jedným z úspešných projektov je iniciatíva na zlepšenie prístupu k vzdelaniu a odbornému výcviku pre mladých ľudí z marginalizovaných komunít. Týmto projektom sa darí vytvárať nové pracovné príležitosti a znižovať sociálne napätia, čím prispievajú k stabilite a prosperite miestnych komunít. V jednej z týchto komunít, v malom mestečku v juhovýchodnej Ázii, sa Alex zoznámi s mladou ženou menom Lina. Lina pochádza z chudobnej rodiny a celý život bojovala o príležitosť zlepšiť svoj život. Vďaka projektu Zelené mierky dostane Lina šancu zúčastniť sa odborného výcviku a získať nové zručnosti v oblasti ekológie a technológií. Lina sa stáva jednou z najlepších študentiek a rýchlo si získava rešpekt svojich kolegov a mentorov. Jej príbeh inšpiruje mnoho ďalších mladých ľudí v jej komunite, ktorí začínajú veriť v lepšiu budúcnosť.
Lina a Alex sa stávajú blízkymi priateľmi a spoločne pracujú na ďalších projektoch, ktoré prispievajú k zlepšeniu života ľudí v ich regióne. Kapitola 4. Nové začiatky. Časť 1. Spolupráca a obnova. Na medzinárodnej konferencii v Ríme v roku 2095 Alex predstavuje svoju víziu globálnej spolupráce a zodpovedného technologického rozvoja. Jeho prejav zasiahol srdcia mnohých a priniesol novú nádej. Svetové mocnosti sa zaviazali k záväzkom na zníženie emisí, ochranu prírodných ekosystémov a podporu udržateľných technológií. Po konferencii sa Alex stretáva s mnohými svetovými lídrami a diskutuje o konkrétnych krokoch, ktoré by mohli prispieť k dosiahnutiu globálnych cieľov. S pomocou svojho tímu vytvára medzinárodnú koalíciu, ktorá sa zameriava na výmenu poznatkov a zdrojov, aby urýchlila vývoj a implementáciu udržateľných technológií. Časť 2. Osobné výzvy a rast. Alex čelí aj osobným výzvam. Jeho práca a neustále cestovanie sa odrazili na jeho zdraví a osobnom živote. Uvedomuje si, že musí nájsť rovnováhu medzi prácou a osobným životom. Začne venovať viac času sebe a svojim blízkym. Spolu so svojím tímom reorganizuje svoje priority a zameriava sa na projekty s najväčším potenciálom pre pozitívne zmeny. Počas jedného z jeho vzácnych voľných víkendov sa Alex stretáva s jeho starým priateľom a mentorom, doktor Martinom Kovalským, ktorý mu pomohol na začiatku jeho kariéry. Doktor Kovalský mu pripomína dôležitosť starostlivosti o seba a nájdenia rovnováhy medzi prácou a osobným životom. Táto rada sa stáva pre Alexa zlomovým bodom. Alex začína tráviť viac času so svojou rodinou a priateľmi a nachádza nové hobby, ktoré mu pomáhajú zrelaxovať a získať novú energiu. Naučí sa, že starostlivosť o seba je rovnako dôležitá ako jeho práca na ochrane planéty. Táto nová rovnováha mu umožňuje byť efektívnejším a kreatívnejším vo svojej práci. Časť 3. Pokračovanie odkazu. Alex a jeho tím pokračujú vo svojej práci, podporujú nové iniciatívy a projekty, ktoré prispievajú k udržateľnej budúcnosti. Spolupracujú s mladými vedcami a inovátormi, ktorí prinášajú nové nápady a energie do ich úsilia. Ich práca a úspechy sa stávajú inšpiráciou pre mnohých a ukazujú, že aj malé kroky môžu viesť k veľkým zmenám. Svet sa začína meniť a smeruje k lepšej budúcnosti, kde technológie a príroda spolupracujú na vytváraní udržateľného a spravodlivého sveta. Kapitola 5. Záhrada zelených mierok. Časť 1. Nové dobrovoľnícke projekty. V roku 2099 Alex a jeho tím začínajú pracovať na novom projekte nazvanom Záhrada zelených mierok. Tento projekt sa zameriava na vytváranie a udržiavanie mestských záhrad a zelených priestorov v mestách po celom svete. Cieľom je nielen zlepšiť kvalitu života mestských obyvateľov, ale aj prispieť k ekologickej rovnováhe a biodiverzite. Záhrady sú navrhnuté ako samoudržiavateľné ekosystémy, ktoré využívajú najnovšie technologické inovácie. Inteligentné senzorové siete monitorujú pôdu, vodu a vzduch, čím zabezpečujú optimálne podmienky pre rast rastlín a zdravie ekosystému. Záhrady tiež slúžia ako vzdelávacie centrá, kde sa ľudia môžu učiť o ekologických praktikách a udržateľnom životnom štýle. Časť 2. Komunita a spolupráca. Alex chápe, že úspech projektu závisí od podpory a zapojenia miestnych komunít. Spolu so svojím tímom organizuje workshopy, semináre a verejné diskusie, kde sa obyvatelia môžu dozvedieť viac o projekte a prispieť svojimi nápadmi a skúsenosťami. Komunitné záhrady sa stávajú miestom stretávania a spolupráce, kde ľudia rôzneho veku a pôvodu pracujú spoločne na dosiahnutí spoločného cieľa.
Projekt Záhrada zelených mierok získava medzinárodnú pozornosť a podporu. Mnohé mestá a obce po celom svete začínajú implementovať podobné iniciatívy inšpirované úspechmi Alexovho tímu. Záhrady sa stávajú symbolom udržateľnosti, spolupráce a nádeje. Časť 3. Osobné príbehy. Jedným z mnohých úspešných príbehov z projektu Záhrada zelených mierok je príbeh staršieho pána menom Javier. Javier žije v jednom z najhustejšie obývaných miest na svete a celý život pracoval ako robotník v továrni. Po odchode do dôchodku sa cítil osamelý a izolovaný, až kým neobjavil komunitnú záhradu vo svojom susedstve. Javier sa stal vášnivým záhradníkom a každý deň trávil hodiny starostlivosťou o rastliny a učením sa nových techník. Prostredníctvom záhrady sa zoznámil s ďalšími ľuďmi z komunity a našiel nových priateľov. Záhrada sa pre neho stala miestom, kde sa cítil potrebný a užitočný. Javierov príbeh sa rýchlo rozšíril a jeho nadšenie pre záhradníctvo inšpirovalo mnohých ďalších. Vďaka jeho vedeniu a láskavosti sa do projektu zapojili aj mladší členovia komunity, ktorí sa učili od neho a spoločne pracovali na zlepšení svojho okolia. Javier sa stal symbolom toho, že nikdy nie je neskoro začať niečo nové a prispieť k zlepšeniu sveta. Ďalším inšpiratívnym príbehom je príbeh mladej matky menom Sara. Sara žila v chudobnej štvrti a ťažko sa snažila zabezpečiť svoje 2 deti. Projekt Záhrada zelených mierok jej poskytol príležitosť naučiť sa nové zručnosti a získať prístup k čerstvým, zdravým potravinám. Sara sa zapojila do projektu s nadšením a rýchlo si osvojila základy záhradníctva a ekologických techník. Vďaka svojej práci v záhrade dokázala nielen zabezpečiť lepšiu výživu pre svoje deti, ale aj získala sebavedomie a nové priateľstvá. Sara sa stala aktívnym členom komunity a začala organizovať workshopy pre ďalších rodičov, aby im ukázala, ako môžu zlepšiť svoje životné podmienky prostredníctvom záhradníctva. Kapitola 6. Výzvy a riešenia. Časť 1. Klimatické katastrofy. Napriek úspechom projektu sa svet stále stretáva s vážnymi výzvami. Klimatické katastrofy, ako sú záplavy, suchá a extrémne teploty, sa stávajú čoraz častejšími a ničivejšími. Alex a jeho tím musia neustále inovovať a prispôsobovať svoje technológie a stratégie, aby čelili týmto hrozbám. Jedným z riešení je vývoj nových, odolnejších rastlinných druhov a technológií na zadržovanie vody, ktoré pomáhajú záhradám prežiť extrémne podmienky. Tým tiež spolupracuje s vedcami a inžiniermi na vytváraní nových ochranných systémov, ktoré znižujú vplyv klimatických katastrof na mestské oblasti. Alex sa tiež stretáva s ďalšími vedcami a odborníkmi na klimatickú zmenu, aby diskutovali o najnovších vedeckých poznatkoch a stratégiách na zníženie emisí skleníkových plynov. Spoločne pracujú na vývoji nových technológií a politických opatrení, ktoré by mohli pomôcť zmierniť dopady klimatických zmien. Časť 2. Sociálne napätia. Sociálne napätia a nerovnosti sú ďalšou veľkou výzvou. Mnohé komunity sú stále zasiahnuté chudobou, nezamestnanosťou a nedostatkom prístupu k vzdelaniu a zdravotnej starostlivosti. Alex a jeho tím sa zameriavajú na vytváranie inkluzívnych projektov, ktoré poskytujú príležitosti pre všetkých, bez ohľadu na ich spoločenské postavenie. Jedným z úspešných projektov je iniciatíva na zlepšenie prístupu k vzdelaniu a odbornému výcviku pre mladých ľudí z marginalizovaných komunít. Týmto projektom sa darí vytvárať nové pracovné príležitosti a znižovať sociálne napätia, čím prispievajú k stabilite a prosperite miestnych komunít. V jednej z týchto komunít v malom mestečku v Afrike sa Alex zoznámi s mladým mužom menom Kofi. Kofi pochádza z veľmi chudobnej rodiny a jeho rodičia si nemohli dovoliť poslať ho do školy.
Vďaka projektu Zelené mierky dostane Kofi šancu zúčastniť sa odborného výcviku a získať nové zručnosti v oblasti ekológie a technológií. Kofi sa stáva jedným z najlepších študentov a rýchlo si získava rešpekt svojich kolegov a mentorov. Jeho príbeh inšpiruje mnoho ďalších mladých ľudí v jeho komunite, ktorí začínajú veriť v lepšiu budúcnosť. Kofi a Alex sa stávajú blízkymi priateľmi a spoločne pracujú na ďalších projektoch, ktoré prispievajú k zlepšeniu života ľudí v ich regióne. Kapitola 7. Nádej pre budúcnosť. Časť 1. Globálna spolupráca. V roku 2110 sa svet nachádza na prahu novej éry. Vďaka úsiliu Alexovho tímu a mnohých ďalších iniciatív sa podarilo dosiahnuť významný pokrok v oblasti ochrany životného prostredia a sociálnej spravodlivosti. Globálna spolupráca a zdieľanie poznatkov a zdrojov sa stávajú normou, čím sa posilňuje medzinárodná solidarita a spolupráca. Alex a jeho tím sa zúčastňujú na medzinárodných konferenciách a workshopoch, kde diskutujú o najnovších vedeckých poznatkoch a stratégiách na zlepšenie stavu planéty. Spolupracujú s vedcami, politikmi a aktivistami z celého sveta, aby spoločne hľadali riešenia na globálne výzvy. Časť 2. Trvalý odkaz. Alex, teraz už v pokročilom veku, sa obzerá späť na svoju cestu. Vidí, ako jeho práca a úspechy prispeli k pozitívnym zmenám vo svete. Jeho projekty a iniciatívy inšpirovali nové generácie vedcov, inovátorov a aktivistov, ktorí pokračujú v jeho odkaze. Jeho príbeh sa stáva súčasťou globálneho dedičstva a ukazuje, že aj jednotlivci môžu mať obrovský vplyv na svet. Alex zostáva symbolom nádeje, odhodlania a inovácie, inšpirujúc svet k pozitívnym zmenám. Alexov životný príbeh je zachytený v biografii, ktorá sa stáva bestsellerom. Kniha inšpiruje milióny ľudí po celom svete a ukazuje, že aj malé kroky môžu viesť k veľkým zmenám. Jeho odkaz žije ďalej v každom, kto sa snaží prispieť k ochrane planéty a vytváraniu spravodlivejšej a udržateľnejšej spoločnosti. Epilóg. Cesta pokračuje. Svet ešte stále čelí mnohým výzvam, ale aj novým príležitostiam. Ľudstvo sa učí z minulosti a usiluje sa o lepšiu budúcnosť pre všetkých. Odkaz Ani, Daniela a Alexovho tímu žije ďalej v každom, kto sa snaží nasledovať ich príklad a prispieť k lepšiemu svetu. Ich príbehy ukazujú, že aj v najťažších časoch je možné nájsť svetlo a že spolu môžeme prekonať akékoľvek prekážky. Svet sa menia, rastie a ich dedičstvo žije v každom, kto sa snaží nasledovať ich príklad a prispieť k lepšiemu svetu.